Nazdar majstri, aj vy máte problém krkolome sa všelijako dostávať pri strihaní stromčekov. Mám tu taký zlepšovák predĺžený. To je to vidieť z dreva, čo bolo. Akurát len je to spojené z každej strany po dva šrouby, 8x120 z jednej druhej strany. A tu sú cez tie priečky závitové tyče M10. Tam mám matice na ručné povoľovanie, aby k tomu netrebalo žiadne kľúče. To som ešte našiel v garáži. Nič zložité, ale super mi to teraz pomohlo pri strihaní. Vlastne išlo o to ten spodok predĺžiť pri mojom náklone prijazdovej cesty. Stačilo mi 23 cm vlastne predĺžiť na tejto strane a už ten rebrík stojí tak, ako má. A už sa dá z toho robiť. Predtým to bol riadny problém, lebo potreboval som nejakého pomocníka a aj vtedy ma to stále navažovalo. Tieto rozkladacie rebríky tie sú dobré, skladné, ale oni všetky potrebujú základ rovinu. Pokiaľ nemajú rovinu, tak už je to nebezpečná práca na nich. Takže takto sa mi to podarilo už akože vyriešiť. Super som spokojný. A do roviny, keď už potrebujem zarovnávať aj tie tuje, aj tieto vrastené tuje, tak tam sa aspoň nejako bezpečne dostanem, lebo už nohami stojím tuto na najvyššej časti toho rebríka, vlastne na vrchu. No a teraz ukážem bez toho, ako som to robil predtým. Tu ešte ukážem ako sa to dá vlastne jednoducho odmontovať. Sú M10 závitové tyče, matice samozrejme k tomu. Jednu vec som musel urobiť v tých stupienkoch toho rebríku. To je 123x23 mm a tam potom tá závitovka by moc lietala. Tak tam som vložil závitovú spojovaciu maticu M16, kde vlastne dve hrany boli mierne zbrúsené. Tie sú tam natlkol a vlastne teraz je tam takto sa to jednoducho zhodí dole. Tak ukážem vlastne, jak to celé vypadá. Sú to akorát len tieto dve závitové tyče M10 a spodná priečka je spojená s krutkami 8x120. Dal som tam s plochou hlavou, aby sa to nezarezalo donútra a samozrejme otvory sú predvrtané, aby sa to nerozštiepilo. Toto je zhruba nejakých 50x80 hranolček a tu som už nemal také dlhšie. Toto som pre istotu zlepil dva kusky dokopy, to je tiež približne 50x80 mm. Takže nič zložité na jeden krát, nechcel som
to nejaké všetko to, čo som mal doma, tak som na to použil a aby sa mi to dalo ľahko rozložiť, ukážem ešte tie matice. To sú vlastne závitové spojky, sa tomu tiež hovorí, alebo predĺžené matice. Tieto sú M16 a z vrchu a zo spodu som ich vlastne tú jednu hranu mierne zbrúsil, aby sa to tam dalo naraziť, aby to tam držalo. To je všetko a to mi len vlastne slúži na mierne vymedzenie tej závitovej tyče. Takže tu je 16 diera a v tom je desina závitová tyč. A do tohto dreveného dielcu tam som pre istotu predvrtal dieru 13 mm vrtákom, aby sa to tam dalo vložiť, lebo tu z boku, keď si to ukážeme, tak jak je prelisovanie tých jednotlivých priečok a ešte upevnenie toho pásu zaisťovacieho, tak to vyčnieva, takže testo sa to musí stlačiť. Na konci práce treba lištu prestreknúť nejakým olejom, vedečkom alebo čo nájdeme doma v spreji, núdzovo aj nejaký olej so štecom pre tú lištu, aby ostala suchá. Super. To už akorát len zakryť, aby som to mohol popratať. Tu je vidieť, že tu mám ešte kopec roboty, tu mám ešte také okrúhle. Tu tie sú v takom tvare uhorky, ľudovo povedané. A to by bolo asi k tomuto jednoduchému pomocníkovi, síce jednorazovému. Používam ho vlastne raz alebo v najlepšom prípade 2 razy do roka a ohromne mi to pomohlo a zvýšilo bezpečnosť práce. Hrany tie som akurát len prebehol zaoblovacou frezou a tu som zarezal tie hrany, aby sa mi tam vlastne neodštieplo nejaké drevo, keď to bude na nejakom kameni alebo keď to bude ťahať po nejakom betóne. Keď je to nasadené na tom rebríku, tak ten rebrík je taký nechalabný, ale s tým treba rátať samozrejme. A keď je to takto zarezané, tak je to super. Sa to nepoškodí, neodštiepí sa nejaká veľká trieska alebo tak. A keď sa ten koniec trošku nejako ako poškodí, tak sa nič vážne nestane. To je na záver všetko. Nezabudnite podporiť môj kanál lajkom, odberom, zdieľaním, prípadne cez PayPal účet. Za sledovanie ďakujem, dovidenia.